Stáva sa vám, že máte na konci peňazí veľa mesiaca? Alebo sa občas prichytíte pri tom, že ste urobili nepremyslený nákup, ktorý výrazne ovplyvnil vaše financie? Alebo len skrátka chcete mať svoje peniaze viac pod kontrolou? Potom ste otvorili ten správny kurz. Moje meno je Bibiana Fafráková a už od roku 2016 pracujem ako finančný sprostredkovateľ a denne sa stretávam s rôznymi životnými príbehmi klientov. V tomto kurze vám ukážem, ako premeniť vaše financie z neporiadku na harmonický systém. Spoločne sa pozrieme na to, ako si vytvoriť osobný rozpočet, ktorý nielenže funguje, ale pomôže vám dosiahnuť pokojnejší život. Čakajú na vás tipy, ako si udržať peňaženku plnú a ako optimalizovať svoje výdavky. Dostanete podrobný návod na vytvorenie núdzovej rezervy a na záver sa naučíte rozlišovať medzi dobrým a zlým dlhom. Nezáleží na tom, či ste študent, pracujete na plný úväzok alebo si užívate zaslúžený dôchodok. Verím, že z tohto kurzu si odniesiete hodnotné rady, ktoré vám pomôžu k lepšej finančnej budúcnosti. Tak sa poďme pustiť do toho.